Čiž vám to znie zvláštne? Ako je vidieť, príroda má letný čas na háku. Aj Slováci už na internete žartujú, že tentoraz by sme hodinové ručičky ani posúvať nemuseli. Veď ak nám to júl a august nepokazia, môžeme mať tento rok celkom peknú zimu. Je to prežitok, elektrinu významne nešetrí, ľudí otravuje. To sú slová českého senátora, ktorý chce striedanie času zrušiť. Aby bol pouze jeden čas v celé Európe podľa prírody a podľa sluníčka, tak jak to má byť, a ne podľa sociálnych inženýrov. Celoeurópsku petíciu môžu ako prvý podporiť Česi a Slováci od polovice apríla aj na internete. Musíme mít minimálne milión podpisu, minimálne ze 7 štátov Európskej únie. Veríte, že sa to podarí? Ja myslím, že sme odsúdení k úspechu. Ste za zrušenie striedania času? Pýtali sme sa na internete. Nejde síce o reprezentatívny prieskum, ale predsa len čo si naznačuje. Rusi už posúvanie času zrušili, no my sa zatiaľ musíme riadiť európskou smernicou. Automatický prechod na letný čas. A čo ľudia, ktorých táto zmena zastihne v práci, cítia to na plate? Pýtali sme sa astronómov. Tá hodina sa nebere do úvahy. Pri letnom čase človek pracuje menej a dostane akoby zaplatené dopredu. A na jesen si to odpracuje a za tú hodinu nedostane zaplatené. Tak teda o 2 ráno dopredu na 3 hodinu, alebo... Na zítřek, nejpozději, než půjdete spát, posuňte ručičku. Marek Vnenčák, televízia Markýza.